Šikanu môže zažiť každý z nás. Deti aj dospelí. Šikanovanie je dlhodobé násilie fyzické alebo psychologické vykonávané jednotlivcom alebo skupinou proti jednotlivcovi, ktorý nie je schopný sa brániť v aktuálnej situácii. Mobbing je nepriateľské a ubližujúce správanie, ktoré vykonáva skupina ľudí na pracovisku voči konkrétnej osobe a bossing predstavuje druh šikany na pracovisku, kedy osoba správajúca sa hostilne voči pracovníkovi je k nej v nadriadenom postavení. Dôsledky ubližujúceho správania, ktoré sa nerieši: depresia, neustály strach, pokusy o samovraždu, nie len u detí, ale aj v prípade dospelých. Sebapoškodzovanie. V prípade mobbingu a bossingu strata zamestnania a s tým nakoniec spojené aj existenčné problémy. Niekedy je to až také vážne, že dôjde k zdravotným problémom, ktoré vedú až k trvalej invalidite. Poďme to spolu zmeniť. Niekto ti ubližuje? Povedz o tom. Podporte našu petíciu, aby bolo šikanovanie ukotvené v trestnom zákone ako prečin šikanovanie, mobbing, bossing. Pretože len spolu dosiahneme zmenu.